vás vítam pri dnešnom videu a toto video bude collab, ktorý budem natáčať s Kikou z Flora's Garden. Jej video budete mať dole v popisku videa, takže si ho určite pozrite. No a dohodli sme sa, že budeme robiť líčenie na štýl Avengerov, takže poďme sa na to pozrieť. Ja budem teda točiť líčenie, ktoré bude inšpirované Hulkom. Ak ho nepoznáte, tak určite vám dám fotku. No a to, čo bude točiť ona, tak to uvidíte v jej videu. Určite si ho pozrite, lebo ona líči úplne krásne. Mám už hotový make-up a obočie, nedala som si korektor pod oči, lebo sa trošku bojím toho, že to napadá, no a poďme na to. No a oči samozrejme začnem bázou, vy vyberte tú, ktorá drží úplne najlepšie. Aby som podporila intenzitu tieňov, použijem bielu farbu na tvár. Dáme na celé pohyblivé viečko a vyťahneme aj hore k obočiu. Bielu farbu doprajem aj mojim spodným linkám. Na celé pohyblivé viečko dám najskôr túto hráškovú zelenú. No a ďalej dám do vonkajšieho kútika jej tmavšiu sestru. Prechod medzi týmito dvoma farbami riadne rozblendím. Ďalej si na blending brushi urobím mix tejto krásnej fialovej a svetlohnedej, no a trošku rozblendím tú zelenú na viečku. Do vnútorných kútikov použijem túto žlto-zelenú s jemným odleskom. No a trblietavú bielu už klasicky pod obočie. Na skosený štetec si naberiem tú istú fialovú ako predtým. A urobím ňou jemnú tenkú linku a držím sa čo najviac pri riasách. Rovnako to urobím aj na spodnej linke, tu však pridám ešte aj trošku zelenej. Do vnútorného tmavšej a do vonkajšieho kútika bledšej. No a zelenú dodám v dolnej linke aj pomocou tejto krásnej zelenej riasenky. Na horné riasy už použijem čiernu fasiku a to vo forme tejto manga panky, ktorá vytvorí aspoň na mojich riasách akoby efekt umelých rias. No a tu si môžete porovnať moje črty tváre s Hulkovými. Pod oči dám trochu korektoru, aby som zakryla modré kruhy a tiež tým aj očistím napadané tiene.
Na tvár použijem už iba túto tlmenú ružovú lícenku. No a poďme na pery. Dnes použijem toto krásne fialové duo od Rimmelu. Ako prvý to bude rúž číslo 15, no a ten má v sebe jemné trblietky a je taký šedofialový. Ako druhý použijem ten v odtieni 04, no a tento rúž je doslova pigmentovaná bomba, takže s ním treba robiť naozaj veľmi opatrne. Ja ho naťupem iba do stredu pier, no a to mi vytvorí efekt ako keby malých pier, no a k tomuto looku sa mi to veľmi hodí. No a týmto krokom máme hotovo. Tak čo poviete, podobám sa aspoň trošku na Halka? Dúfam, že sa vám video páčilo, ak áno, nezabudnite mi dať like, odber, ak ho nemáte, no a do komentárov mi kľudne napíšte, či by ste si vytrúfli vyvetrať niekde vonku takýto avengerský look. Samozrejme, nezabudnite si pozrieť video, ktoré natočila Floris Garden, no a my sa vidíme zase na budúce. Ahojte!